Tak, pravdepodobne sme naživo. Normálne chvíľočku nechám pár sekúnd, aby si žienky užili ten spev vtákov, ktorý ja počujem tam od teba, Andrejka. Super. Naozaj prenádherné. No, vítam ťa v tomto našom už spoločnom virtuálnom štúdiu, už asi tretí alebo až štvrtýkrát možno sa tu spolu stretávame a stretli sme sa tu takto v Lani, presne v období Beltajnu. Počkám, kým nám tam nabehnú očka, už začnem nabiehať, žienky, tak vás poprosíme, keď nás počujete, len aby ste nám dali vedieť, že či je technicky všetko OK. Adamček, ahoj, Adamček je úžasný fanúšik, 8-ročný náš. Adamko, čau. A počujete nás dobre, vidíte nás dobre, prosím, dajte nám vedieť. No, a my máme dnes tú prenádhernú hostku s prenádhernou témou, takže vítam Andrejku Sobotovú. My sme si tak naozaj, že ani nie, že vymysleli, ale nachytili tému seba, láska, seba, prijatie a pôjdeme do toho úplne tak z hurta, a tak májovo, tak akčne, rodivo, tvorivo. Takže ja ti nechám, Andrejka, priestor na také privítanie a také zladenie sa a potom veľmi, veľmi rada budem hovoriť o jednej krásnej Slovenia, ako by som povedala, v krásnom dare, krásnom semináre, ktorý som ja s tebou zažila v Lani. A budeme o ňom dneska trošičku hovoriť cez tú tému seba láska a seba prijatie. Takže vítaj u nás. Tak ahojte. Ahoj Miruška, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Je to vždy pre mňa čest, keď môžem trošku k ženám prehovoriť a špeciálne v tomto nádhernom období, ktorým je maj, lásky čas. Čas sviatku Beltane, čo je tiež oslava lásky, seba prijatia a je to taká téma pre nás ženy veľmi dôležitá, tak som veľmi rada, že o nej môžeme trošku pohovoriť, možno nejaké ženy trošku inšpirovať a možno im otvoriť nejaký iný uhol pohľadu na túto tému. Takže som veľmi rada a zároveň je to tak, myslím, že presne po roku, čo sme mali možno prvé vysielanie. A, takže evidentne tento čas májový je na túto tému úplne ako zrodený, takže a som rada, že môžeme o tom znovu prehovoriť trošku. Tak sa veľmi tešíme. Silvinka nám píše, krásny mamičkovský deň vám všetkým prajem, Veru, krásny deň matiek všetkým mamám, ktoré sú mami a ktoré budú mami a všetkým mamám, ktoré to tak cítia, že v sebe tú energiu matky nesú. No, ešte by som povedala, že žienky, keďže seba láska, seba prijatie, pokojne nám dávate do komentára, ako túto tému vnímate vy. Ja to budem pýtať aj Andrejky, to, že ako to ona vníma, keďže ona sa veľmi, veľmi s tou posvetnou ženskou spiritualitou stretáva. Takže dajte do komentára, ako vy máte rozpracovanú vo svojich životoch a tú tému seba lásky, seba prijatia, či s ňou tak krásne ladíte, alebo je to možno ešte pre vás tak trošku výzva, lebo ono sa to tak, akože tie slová sú také dosť profanované. Hej, kade, tade, seba, láska, seba, prijatie, ale niekedy tie základné slová, ako keby sme nemali úplne uchopené ich význam, alebo im možno až tak nerozumeli, ako to možno cítime naozaj, tak sa poďme možno tak zladiť, že ktorá to ako vníma, čo je pre vás seba, láska, seba, prijatie, alebo ako sa cítiť momentálne, alebo len tak vnímajte a počúvajte tú krásnu Andrejkinu energiu, lebo to je preúžasné. Takže ja som sa v Lani, ja už si presne nepamätám ten čas, kedy to bolo, ale bolo to tiež takto nejako, že zúčastnila na tom krásnom seminári. Ty budeš ten seminár opäť opakovať. A presný názov je Esencia bohyne. Esencia bohyne. Bolo to preúžasné, Klaudia je tu, nám posiela srdiečka, bola tam so mnou, takže Klaudy, čau, zdravíme ťa, takto sa stáhame s tebou. A ja som bola vtedy veľmi, veľmi nadšená tým seminárom, pretože ja som už bola tehotná, už som bola, myslím, v 4. 5. mesiaci to vychádzalo, alebo tak nejako. A tam tým, ako už v tom stave, v tom tehotnom stave, kedy som sa chtiac, nechtiac a veľmi rada ako keby ukotvovala v tom svojom tele, tak ešte viac tie všetky techniky, ktoré si nám priniesla, boli práve o tom, že uvedomiť, že tá ženská spiritualita je spojená najmä s tým telom a že cez to aj ide potom vlastne tá sebaláska a to sebaprijatie. A ja by som o tomto Andrejovska pohovorila, že ako je to vlastne prepojené, ako tá tantra k tomu vstúpi a vôbec, čo sa vlastne potom deje na takých krásnych stretnutiach, ktoré si Takže ja tak ešte sa vrátim vlastne späť chvíľočku k tomu sviatku Beltane, ktorý je oslavou lásky a
častokrát sa vníma ako taký sviatok partnerský a on samozrejme aj je. Ale vlastne, kým môžeme zažívať naozaj tú hlbokú partnerskú lásku, tak je veľmi dôležité vlastne pozrieť sa aj na tú tému, ako to máme sami k sebe. Aká je na tom tá naša sebeláska. Či sa naozaj príjmame také, aké sme, či dokážeme prijať naše telo, či dokážeme prijať naše vlastnosti, pretože vlastne od toho, ako dokážeme prijať seba, súvisí vlastne aj to, koľko lásky, ako v tej nádobe lásky, lebo žena je takou nádobou lásky, dokážeme vlastne mať a potom aj zdieľať s ostatnými, pretože vlastne na tom seminári sa presne budeme venovať technikám, ktoré nás vracajú späť k tomu sebapriatiu a ktoré nás vracajú späť k telu. Pretože vlastne ženská spiritualita, ale aj ženská sexualita je veľmi úzko spojená s našim telom a s tým, ako sa o to telo staráme, ako ho vnímame, ako ho príjmame a ako je to naše telo otvorené príjmať vlastne energie. A žena ako taká je nositeľkou lásky a to je vlastne tá presne energia, ktorá je veľmi potrebná aj v tomto svete, kedy je veľmi veľa strachu všade v okolí. A takže práve tá energia lásky je tá, ktorá dokáže liečiť tú uzavretosť toho strachu a to stiahnutie, ktoré strach spôsobuje a vlastne dokáže nás znovu otvárať sa životu, otvárať sa príjmaniu, otvárať sa vnímaniu seba samej, ale aj iných ľudí. A vlastne cez práve telo žena zažíva spiritualitu, pretože pre nás ženy je veľmi podstatné, aby sme naozaj mali ten vzťah k telu, aby sme boli ukotvené a spojené so zemou a potom môžeme naozaj zažívať veľmi hlbokú sexualitu a s tým, a teda spiritualitu a s tým je spojená aj sexualita. Pretože vlastne aj sexualitu vnímame cez zmysly a všetky ženy túžia byť zmyselné, ale byť zmyselná je práve tým, keď sa otvoríme zmyslom, vnímaniu cez zmysly, čo je cez zmysel. A treba z hmatu, cez dotyky, cez vône, cez zmysel čuchový, cez krásnu hudbu alebo krásne slova, to je vlastne zase zmysel sluchu, cez vizuálnu krásu, ktorú vnímame, ktorá v tomto období, špeciálne májovom, je úžasná, pretože všetko kvitne, všetko vonia, čiže tie zmysly sú doslova opojené a práve preto v tomto období, myslím, že aj práve preto zvolili, že ten sviatok lásky a Valentine je práve v tomto majovom nádhernom období, pretože naozaj tie zmysly sú všetky opojené a my sme oveľa viac prirodzene zmyselné, pretože všade tú krásu okolo seba vidíme, vnímame a keď ešte to podporíme tým, že sa budeme naozaj dotýkať s láskou toho svojho telička, toho nášho posvätného chrámu, ktorý máme, tak dokážeme naozaj urobiť veľa, preto aby sme sa otvorili láske, aby sme ako ženy boli viacej príťažlivé, aby sme priťahovali potom na základe tej svojej magnetickej príťažlivosti aj do svojho života, aj situácie, partnerov a vlastne udalosti, pretože vlastne to, čo máme my v sebe a to, čo je vonku v svete, je vlastne v nejakom súlade. A keď my vo vnútri zažívame pocit prijatia, pocit lásky, pocit krásy, tak vlastne na základe tohto vyžarovania k sebe aj zvonku priťahujeme také situácie, ktoré prinášajú tento stav lásky, prijatia, krásy, hojnosti. Takže je to pre nás naozaj veľmi, veľmi dôležité a práve ísť cez to telo. Pretože nemôžeme zažívať všetky tie krásne stavy bez toho, aby sme boli s tým telom spojení. Keď sme od neho odpojení, tak je to vlastne všade niekde vonku, ale nie je to v tom tele. A práve to naše telo je úžasným darom, ktoré má v sebe veľmi veľa práve tých aj sekundárnych erotogénnych zón, primárnych erotogénnych zón. Celé naše telo je vlastne veľmi, veľmi citlivé a dokážeme ho naozaj cez dotyk a cez tú prácu s telom prebudiť. No pre ženy sú veľmi... V poriadku, ja som sa len chcela, lebo to, ak by sme tam mohli vzniť takú veľmi praktickú jednu vec, alebo ten tvoje vysvetlenie, čo sa vlastne udeje na energetickej úrovni, možno sa to takto opýtam, s tým telom ženy, ktoré povedzme bolo neaktivované a keď ho vlastne aktivujeme všetkými týmito technikami, čo sa tam vlastne stane, možno sú to až chemické reakcie, aspoň ja som to tak cítila v rámci tých všetkých technik, keď sme to vlastne absolvovali u teba, že čo tam vlastne prebieha, aby to tie ženy možno rozumeli, ide to cez čakrálny systém, ide to cez orgány, ide to, čo sa tam vlastne deje, že sa to takýmto spôsobom toto až čarovne pootvára.
Ono to samozrejme všetko so všetkým súvisí. Čiže to naše telo, fyzické telo, je prepojené na to energetické telo, je prepojené na čakrový systém, čo sú vlastne také ako keby naše energetické centra, ktoré nás vlastne potom prepájajú aj s tým, čo nás presahuje. A spôsobuje to presne aj to, ako si povedala, vyloženie doslova chemickú reakciu v tele, ktorá tým otvoreným, tým prijatím, tým naplnením sa láskou vo vnútri vlastne priťahuje zvonku aj tú situáciu, ale celkovo vlastne sa rozlieva, ako keby to spúšťa vlastne tie hormóny, ktoré nám spôsobujú ten pocit takej slasti a prijatia, otvorenosti a vlastne prirodzene to telo ako keby začne viacej žiariť. To je dalo by sa to možno vysvetliť tým, ako keď to telo, tá schránka, doslova ten chrám, tá schránka, je naplnená tým duchom, tou dušou, tým, čo je vlastne, ho ako keby vyplní. A to vnútro, tá duša, začne žiariť, začne vyžarovať do svojho okolia na základe toho vnútorného nastavenia. A to je práve to, a pre nás ženy celkovo tento čas, keď sme boli v podstate už rok skoro odpojené od toho stretávania so ženami, od zdieľania, od takého ženského liečenia a podpory, tak je to pre nás vlastne tá izolácia pre ženy nie je prirodzená. Špeciálne pre nás ženy to je veľmi náročné byť vlastne v tej izolácii a oddelení od komunity, od blízkych žien, od kamarátiek a vlastne tá nemožnosť zdieľať a byť vlastne tak práve zavretá sama v sebe nám veľmi neprospieva. Čiže teraz v podstate my sme naposledy mali ten seminár ešte ako úplne posledný, kým sa to všetko zavrelo. A teraz v podstate čakáme na to, kedy bude tá možnosť sa znovu stretnúť a znovu sa tak nejak vyživiť v podstate po tom dlhom období izolácie. No. A ono samozrejme dá sa veci robiť aj v tom online svete a je to super, že tie možnosti boli počas tohto obdobia, ale nie je nad to osobné naozaj stretnutie, kedy sa môžeme vyživiť a naozaj doprieť aj tomu svojmu telu takú doslova regeneráciu, by som povedala na jar. Regeneráciu, takúto krásnu. Čo sa vlastne udeje, keď sa ženy stretnú v jednom kruhu v tanci? Ako to tej sebaláske a tej energii toho posvetného srdcerstva, ktoré ja vnímam tak, že ono, jeho úlohou doslova je povyšovanie tej vibrácie celej planéty, ale čo tam vlastne prebieha, alebo ako je možné, že to takto môže prosto fungovať. Ono to vyzerá až príliš jednoducho, ale je to veľmi magické a mocné. Takže ako to ty vnímaš? Čo tam deje? Ono, vlastne pri tom stretnutí dochádza k hlbokému liečeniu na tej individuálnej. Každá tá žena má takúto výživu, liečenie sama pre seba, ale vlastne tým stretnutím, jak sa tej ženy v kruhu stretnú, tak je to taký ako keby synergický efekt, že vlastne spolu vytvoria to pole, ktoré je naozaj veľmi liečivé. Ktoré, keď sa teraz využije, a to častokrát na seminároch robím, že keď sa my už same vyživíme tou energiou, tak tú zvyšnú energiu ešte posielame práve na ako zámer na to liečenie, či už ženstva, alebo liečenie celkovo celoplanetárne, pretože vlastne tam sa vytvorí naozaj tak obrovské množstvo energie, že je škoda ju nevyužiť na taký aj povznášajúci zámer. Dokonca existujú na to vlastne aj meditácie, ktoré sa používajú, ktoré vlastne sú nielen na tej našej úrovni, osobnej, ľudskej, ale vlastne prevyšujú túto osobnú úroveň a vlastne posilňujú presne aj to pole. A to je zároveň, myslím si, že aj úloha nás žien, že pretože my máme vlastne tá ženská tantra pracuje so ženskými centrami síly, čo je jedným z tých centier je naše srdce, druhým centier je druhé to centrum je naše lono a tretie centrum je naša intuícia. A vlastne keď sa tieto tri centra spoja, tak je to obrovská sila vlastne tej ženskej energie. Ale špeciálne teraz v tomto období práve to srdce je to, ktoré nám pomáha presunúť sa za tú oddelenosť, a uvoľniť to zovretie a stiahnutie do otvorenia, kde môžeme vlastne v tom otvorení potom príjmať a vnímať svet oveľa, oveľa inak, ako z tej zavretosti a zatvorenosti. A práve tá energia srdca je veľmi liečivá. Ono samotné naše fyzické srdce vlastne cirkuluje ním krv, ukysličuje sa, prečisťuje sa, ale zároveň to srdce ako také, vlastne nie len to fyzické, fyzická funkcia srdca, ale ono má to funkciu aj spirituálnu. A to je vlastne
očista a transformácia akýchkoľvek negatívnych stagnujúcich energií, akýchkoľvek pocitov, emócií, vecí, ktoré sú zablokované a nefungujú, tak vlastne dokáže ich tiež preliečiť a transformovať. Čiže je to obrovská sila, ktorá dokáže veľmi liečiť aj práve tú energiu, ktorá teraz všade je, pretože je treba veľmi vystúpiť z toho strachu a naopak ísť do toho liečenia cez to srdce, cez lásku, pretože láska je liečením všetkého. To je vlastne najsilnejšia energia, ktorú máme k dispozícii, ktorá je naozaj liečivá tak pre nás, ako aj pre všetkých. A žena, keďže má toto centrum dávajúce, z ktorého ona dáva tú lásku, tak ako ju vieme dávať deťom, tak ako ju vieme dať partnerovi, tak vlastne touto liečivou energiou dokážeme preliečovať čokoľvek. Len je veľmi dôležité byť s týmto centrom spojená a kultivovať tú lásku, pretože vlastne čím viac lásky dávame, tým viac sa jej vracia a tým viac sa tá kapacita toho nášho srdca zväčšuje a oddeluje a roz ako keby... je ako keby väčší, ako keby tá nádoba sa zväčší a dokáže poňať oveľa väčšie množstvo tej lásky a potom vlastne tú lásku aj dávať. Ja práve vďaka tomuto vstupu, ktorý si teraz mala, tak sa naozaj teraz dopýtam to, že čo to teda je podľa teba tá seba láska, ako to ty vnímaš, keď žena naozaj je v tom poli tej seba lásky, v tom stave bytia tej seba lásky a zároveň už si to tak možno, že aj načrtla, že pár takých nechcem povedať, že technik, ale doslova, že nástrojov seba lásky pre ženu. Čo sú to pre teba také, že toto je, ja mám stále vo výbave, keď to čokoľvek deje, tak viem, že toto je vlastne to, čo mne pomáha navrátiť do toho stavu tej seba lásky. No, tak pre mňa samotnú je tá sebeláska vlastne znamená, že tak ako dokážem milovať ostatných, tak dokážem prijať aj sama seba vlastne tou bezpodmienečnou láskou, ktorá nedáva podmienky tomu, aby som bola milovaná, že som niečo urobila dobré, alebo že som bola ocenená, a že to nesúvisí s tým ocenením zvonku, ale je to vlastne hlboký stav lásky vo vnútri svojho bytia, ktorý vlastne vytriskáva z toho srdca, pretože my dokážeme vlastne lásku iným dávať len vtedy, keď máme tú nádobu plnú. A tú nádobu vlastne si naplníme práve tým, tou sebeláskou a tým sebaprijatím. To sú vlastne techniky, ktoré vedú k tomu, aby sme mali, tak jak som o tom hovorila, tú nádobu plnú. Aby sme z tej plnosti a dokonca z toho, že je taká plná, že začína ako taká fontána tú energiu vlastne doslova vysielať z toho srdca von, tak vlastne z toho stavu plnosti vlastne potom dokážeme dávať aj druhým. Ale vlastne ten prvotné, čo musíme urobiť, alebo čo je dôležité urobiť, je naplniť tú nádobu tým, že sa budeme naozaj prijímať. A samozrejme, my sme častokrát veľmi podmienení a ono to častokrát pramení už z mladosti, pretože častokrát práve veci a to, ako vnímame svet a tie vzorce, ktoré preberáme, častokrát už sú z toho detstva a častokrát si ich preberáme aj z rodiny a z toho nastavenia, ako to tam vlastne v tej rodine máme. Častokrát deti si nejak tak zafixujú taký vzorec, že sú príjmané a milované vtedy, keď robia veci tak, ako chcú ich rodičia. Keď ich ako keby uspokoja, keď im urobia to a oni sú za to pochválení. A tak sme si zvykli nejak tak prirodzene a ako keby rozhodovať a robiť veci podľa toho, ako ich cítim v tom vnútornom nastavení, ale robíme veci tak, aby sme boli z toho vonkajšieho sveta, potom už nie možno rodičov, neskôr už potom partnera, alebo v práci, alebo v spoločnosti, aby sme boli ocenení. A častokrát vlastne robíme veci, ktoré nie sú úplne v súlade s tou našou autentickou energiou a esenciou, ktorú máme. A toto je vlastne presne z toho vzorca, ktorý sme si zobrali vlastne z detstva, že musíme niečo robiť preto. Alebo budeme milovaní vtedy, keď budeme také a také. Ale toto všetko vôbec neplatí. Dôležité je naozaj robiť veci autenticky tak, ako ich vo vnútri cítim. A vtedy, keď ich vlastne robím, a to je jedno, či to je práca, alebo či to je nejaká moja zaujímavá aktivita, ale keď robím veci, ktoré sú v súlade so mnou a ktoré ma ako keby bavia, prinášajú mi radosť, tak tá samotná radosť tiež vlastne ovplyvňuje tú našu esenciu. Keď som v radosti, keď robím veci s láskou, tak vlastne
to fluidum je úžasné a potom môžem byť oveľa viac úspešnejšie ako v práci, ako kdekoľvek. Keď som v radosti a žijem v radosti, robím veci, ktoré mi robia radosť, keď sa venujem sama sebe a posilňujem ten pocit lásky a prijatia v sebe, tak potom aj tá energia toho ženského magnetizmu je veľmi žiarivá a tá žena sa stáva takú príťažlivou, by sa dalo povedať, alebo a na základe tej svojej vibrácie ona priťahuje zvonku, aj potom toho partnera, aj tie situácie. Ale nie je to vôbec o tom, že to musí byť vyložene fyzická krása, že tá žena musí byť, tak ako nám to tvrdia a modné časopisy, že musí byť taká a taká, má mať taký a taký nos, také a také prsia, takú a takú váhu, také a také boky. A toto vôbec nie je podstatné. Žena je príťažlivá vtedy, keď naozaj tú svoju energiu vysiela a do toho okolia, pretože ona vo vnútri je spokojná. A to je bez ohľadu na to, ako ona vyzerá. Žena môže byť veľmi príťažlivá a pritom môže mať kila navyše, alebo môže byť veľmi chudá a stále môže byť veľmi príťažlivá na základe toho, aké tú energiu vysiela do sveta. A keď nebude veriť tomu, že máme byť také, ako to hovoria modné časopisy, ale budeme naozaj veriť tomu, že tá príroda nás urobila a všetci sme v podstate dokonali taký, aký sme. My sa už dokonali ako bytosti rodíme. Už ako to malé dieťatko, keď ho vidíme, každý sa pozrie na to malé dieťatko a povie, že je to nádherné, je dokonalé. A prečo teda potom, keď už trošku rastieme, tak už dávame tomu takú nálepku, že má také a také vlasy a také a také to a v neskoršom veku má také a také prsia. A vlastne už potom podľa toho hodnotenia nás to zasa dáva do takého pocitu, že ja som neni ako ten ideál, ktorý je vlastne daný, treba s tými modnými časopismi a zrazu sa tá žena začne cítiť, akože nie je dosť dobrá. A častokrát v živote zažívame ako my ženy ten pocit buď, že sme nie dosť dobré, nie dosť krásne, že sme nie dosť, alebo potom opačný extrém, že zažívame pocit, že sme až príliš. Že sme až príliš také alebo príliš také a preto nás spoločnosť vlastne nevníma. A to sú len dve strany jednej mince, ktoré nás vedú vlastne k tomu pocitu, že nepríjmeme seba samú takú, aké sme. Ty si spomenula jednu dôležitú vec, ktorá viem a pamätám si, a bolo to pre mňa veľmi liečivé a výživné, sa tiež deje na tomto seminári a to je spojenie vlastne s našim vnútorným dieťaťom. A ja tým, že teraz náš chlapček bude mať 3 mesiace, tak ja sa práve nad týmto často zamýšľam a často sa o tom rozprávame aj s môjim mužom, že ja sa stále tak pozerám na to dieťa, napríklad o jednej noci, keď sa zobudí, je vysmiatý, že je hore a my sa mu venujeme a on nemá ani chvíľku potrebu riešiť, či je to vhodné alebo nevhodné, či nám tým nejako akože bráni niečo alebo nie. Je to pre neho prirodzené a my sa prirodzene nastavujeme tomu prirodzenému jeho vlastne tým potrebám. A ja sa často zamýšľam nad tým, že kedy sa to udeje, že kde sa to vlastne stratí, že my prirodzene vyjadrujeme tie svoje pocity, tie svoje potreby a tým pádom, že je to prirodzené a nebojíme sa, tak je nám to aj tá starostlivosť alebo to vnímanie, to, tá akceptácia našej bytosti aj daná. Zatiaľ prichádzam k tomu, že ako náhle začneme vnímať tie slová, tú intonáciu hlasu od tých rodičov a presne také to, že keď budeš plakať, odídem, keď neplačeš, si dobrý chlapček, si dobré dievčatko, tak túto podľa mňa to celé nejako vzniká. A ja si pamätám a asi sa nemýlim, že práve aj na tom seminári sa tak trošku vraciame vlastne do tých ako keby nálepiek, ktoré tam sa potom uvoľňujú nejakým spôsobom a, alebo o tom, čo sme uverili o sebe, že musíme plniť, aby sme boli prijaté, že to tam nejakým spôsobom potom naozaj v tých krásnych technikách uvoľňuje, že je to tak. Mm-hmm. No ono v podstate týmito všetkými programmi a všetkými týmto, čo si preberáme vlastne od toho detstva na seba, tak ako keby sme si dávali také masky alebo proste také závoje, ktoré dokážu zakryť tú pravdivosť a prírodzenosť toho, kto sme. A my sa potom vlastne naučíme už jednať na základe toho, aký nás ten svet chce mať a nie na základe toho, čo cítime vo vnútri. A potom je tam ten rozpor toho, že my vlastne chceme byť autentická, chceme byť same sebou, ale je tam vlastne potom ten rozpor z toho, že zároveň chceme naplňať tie očakávania tých tam zvonku. A vlastne tam je samozrejme to primárne zranenie vzniká v detstve. Čiže určite je dôležité potom začať pracovať s tým vnútorným dieťaťom, ktoré keď je vyživené a keď je preliečené a keď nezažíva ten pocit, že je osamotené a neprijaté, ale naopak, že je vyživené a prijaté a milované aj s tými možnými
chybami alebo tieňmi, alebo ako by sme to nazvali, tak vlastne tým, že je vlastne vyživené a prijaté, tak je vlastne potom integrované. A nie sú tam potom také tie miesta zranení, ktoré situácie potom zvonku nám ako keby poukazujú na to zranenie. Čiže keď tým zranenie máme nepreliečené, tak tie situácie zvonku sa dejú tak, aby nám na ňo ukázali, aby sme mali možnosť to preliečiť. A až vtedy, keď to preliečíme, tak máme možnosť potom vlastne žiť bez toho, aby sme boli týmito zraneniami ovplyvňované v tom živote a našimi voľbami, lebo naše voľby sú v podstate potom v tom živote také, nie také autentické, ako ich cítime vo vnútri, ale také, aby sme sa vyhli tomu zraneniu, aby nám nikto nestúpil na ten náš pluzviera alebo na tú našu hranu, ktorú si tam snažíme sa niekde skryť pred svetom. Ale vlastne aj tieto naše zranenia túžia byť prijaté a aj to naše vnútorné dieťa túži byť prijaté. A to potom samozrejme súvisí ďalej s témou vnútornej ženy a vnútorného muža, ktoré potom majú nejaký určitý vzťah, ktorý zasa len reaguje na tie zranenia z toho detstva, ktoré vlastne si nesie to vnútorné dieťa. Čiže ono to všetko so všetkým súvisí. A ďalej, čo je ešte ďalšia vlastne téma aj toho seminára, a to je naše vnímanie krásy. Pretože krása dokáže otvárať naše srdce. A častokrát, a ja som to tak sama mala, že som vnímala krásu ako takéto povrchné, takú tú nálepku to povrchné, ale vlastne nedokázala som úplne oceniť tú skutočnú hodnotu krásy, ktorá má ten potenciál otvárať naše srdce. Tak ako keď vidíte na jar rozkvitnutý kvet, čerešňu, treba z krásnu bielu, alebo keď kvitne magnólia, alebo akýkoľvek kvet, keď ho vidíte, tak sa pozriete a poviete, že to je krásne. A ako náhle toto vlastne urobíte, tak vám to otvára to vaše srdce. A vlastne to je ten cieľ krásy. Čiže v podstate krása nie je nejaká povrchná nálepka, ale krása skutočne má spirituálnu hodnotu v tom, že dokáže otvoriť srdce. A preto, keď žena si dovolí byť krásnou tým svojim vyžarovaním, keď si dovolí krásne sa obliecť, keď si dovolí dať nejakú krásnu prírodnú vôňu, ktorú sa prevoní a ktorá jej navodzuje taký stav, že sa cíti dobre, tak vlastne dokáže byť vlastne darom cez to, pre to svoje okolie a dokáže tiež otvárať to srdce, či už toho svojho muža, alebo celkovo ľudí okolo seba. Mm-hmm. Takže krása je tiež veľmi dôležitou súčasťou, ktorú je dôležité vnímať naozaj z tej hĺbky. Super. A ja položím jednu otázku a pôjdem kontrolovať bábetko, lebo sa mi zdá, že sa bude. Ale tá otázka je tak, ona mi prichádza práve, keď sa rozprávame o tej kráse, aj o tom prijatí, a to je, ako prijať tie časti seba, ktoré sú deštruktívne. Toto podľa mňa veľa žien, a ja som je to moja téma prosto, keď si uvedomím, že moja sila dokáže byť naozaj deštrukčná, keď je nekoordinovaná, neovládaná, povedzme nekontrolovaná, teraz na skôl používam také tie možno až tvrdé slova, tak mám pocit, že dokážem naozaj to živé, to krásne, to pekné až zničiť. A túto časť seba, toto je časť mňa, ktorú ja nedokážem zatiaľ nejakým spôsobom naplno prijať, pretože relevantne sa mi pozerám, že dokáže ničiť. Čo v takom prípade? Viem, že v každej z nás prosto je, aj rozumiem aj tomu, že ona má obrovský potenciál, ale akým spôsobom sa jej približiť? Čo s ňou vlastne, s touto podosobnosťou? Keď je tak mocná a pritom ako keby neovládateľná niekedy. Ja sa hneď vrátim na tý pokoj zatiaľ. Jasné. Určite. Ono vlastne tie naše zranenia alebo tie naše tieni práve častokrát súvisia s tými neprijatými časťami v nás a oni, keď sú tak veľmi potlačené, tak niekedy sa prihlasujú k nám práve tým, že začnú pôsobiť deštruktívne, ako keby volali po energii, ako keby volali po tom, že chcú byť videné a chcú byť prijaté. A oni častokrát vlastne sa ako keby až tak stanu, že nás ako keby až ovládli práve vtedy, kedy už sú tak veľmi potlačené, že potrebujú nejakým spôsobom preniknúť na povrch, aby boli videné. Čiže častokrát aj my, keď reagujeme na situáciu z pohľadu toho zranenia, tak je to vlastne také bolestivé a môže to spôsobiť aj veľkú takú emočnú nejakú, že to má ten emočný náboj. To môže súvisieť práve aj s tými treba s nespracovanými emóciami alebo potlačenými emóciami, ktoré v momente, keď ako keby
ako keby hrniec pretiekol, alebo ako keby proste vybuchol ten tlakový hrniec, že sa tam hromadia, hromadia, hromadia a keď už sú tak plné, tak nejakým spôsobom musia výjsť na povrch von. Čiže tuto je veľmi dôležitá napríklad práca s emóciami, ktorá je napríklad tiež naplňou aj toho, tej druhej časti semináru, ktorý bude ako prirodzené pokračovanie toho prvého, kde sa pracuje práve s tými emóciami, aby sme ich nezatlačovali, aby sme ich nezmrazovali, aby sme ich nepotlačali, ale aby sme im dovolili, aby sa vyjadrili vedomým spôsobom. Pretože žiadna energia nie je negatívna, dokonca ani hnev nie je negatívna emócia, keď sa vie vedomým spôsobom s ním pracovať. A častokrát dokonca miesta, kde máme také tieto, ako som tedy povedala, že niekde, kde cítime, že to je naša nespracovaná vec, alebo to je to, čo nás vždycky rozhnevá, alebo naštartuje, alebo spôsobí ten výbuch, tak častokrát práve pod takýmito tými silnými emočnými miestami sa skrýva častokrát veľký poklad. Čiže keď my dokážeme transformovať ten tieň, alebo tú slabé miesto, tak sa stáva zrazu našou silou. A dokážeme trebárs v tom, keď si sami zvládneme nejakú situáciu, tak dokážeme trebárs aj druhým pomôcť. A môže to byť dokonca našim darom. Môže sa napríklad niekto dokonca začať venovať tej téme, že je to nejaká konkrétna vec, ktorú si spracuje a zrazu na základe vlastnej skúsenosti tam má toľko informácií a toľko toho, čo môže odovzdať druhým, že môže trebárs v tom aj pracovať, dajme tomu. Ale to je vlastne len taký príklad. Ale a vždycky, keď sa transformuje, tak sa tam uvoľní veľké množstvo energie, ktorú môžeme potom použiť vedomým spôsobom na niečo pozitívne. Ale dôležité je si to zvedomiť. To je to, ten kľúč k tomu je uvidieť to a mať ochotu s tým pracovať a prijať to, aj keď je to také, aké to je. A keď Ak teda ešte mávaš ty takéto stavy, povedzme, že ťa chytí nejaká emócia, ktorá nie je príliš príjemná, alebo je to nejaký hnev, alebo nejaká... Čo je ako prvá pomoc pre teba? Je to možno tanec, možno pohyb, možno nejaká meditácia? Máš ty ako nejakú takú prvú pomoc, aby sme možno len tak iba tak načrtli tým ženkám, že je to zachrániteľné, že je to v poriadku. Určite, vždycky to je zachrániteľné. Veci, ktoré ja používam, sú dve. Jedna je práve cez pohyb. Môže to byť tanec, že spustím nejakú hudbu a tým tancom to vyjadrím. Nie tanec akože krásny, že vyzerám v ňom nádherne, ale že doslova som treba zosobním tú energiu toho, keď som proste v hneve, nejaká proste fúria, tak si pustím nejakú takú hudbu, ktorá to ešte podporuje a vytancujem to, vyskáčem to, vydupem to. Ďalšia možnosť je, že nemusí to byť vyložený tanec, ale môže to byť trasenie energie. Vytriasť tú emóciu z tela veľmi pomáha a dokáže vlastne uvoľniť množstvo aj takej tej zastagnovanej energie, rozprúdiť ju v tele. Celkovo si myslím, že to je technika, ktorú by ženy mali povinne robiť, špeciálne možno v tej predmenštruačnej fázi, keď majú toho napätia veľa, tak používať taký ten tanec spolu s takým vytrasením, že doslova uvoľnia telo a vytrasú ako keby všetku tú energiu, emóciu z neho von, tak to veľmi pomáha. No a potom, čo ďalšie je veľmi dobré, možno môže sa použiť technika dýchu, dýchaní. A vlastne, že nadýchnem energiu, emóciu, či už do svojho srdca, alebo proste len do tela, a vlastne vedome ju vydýchnem, prípadne aj vydýchnem s nejakým zvukom. Napríklad, keď je to niečo, čo trápi moje srdce, tak je veľmi, veľmi dôležitý a dobrý taký liečivý, taký zvuk, že urobím, že... Vydýchnem to všetko von. A vlastne takto dýcham, dokým cítim, že tam mám, že sa tam v tom srdci ešte niečo nachádza, čo potrebujem spracovať, ale môže to byť aj kdekoľvek inde v tele, nemusí to byť v srdci, ale častokrát to srdce je to miesto, kde sa energia dokáže transformovať. Tak treba to dýchanie do srdca a vedomé vydychovanie môže veľmi, veľmi pomôcť. A celkovo vlastne dýchanie oživuje naše telo a dýchanie nás spája vlastne s tou našou podstatou, s tou našou esenciou, lebo dých je spojený s duchom, s tou našou dušou, s tým, čo naplňa tú našu vlastne fyzickú schránku. Preto aj na týchto seminároch, ktoré robím pre ženy, veľa používame metódy ako tanec, trasenie, metódy na prácu s emóciami, používame tam častokrát dýchové techniky, veľmi veľa využívame práve prepojenie tých energetických centier ženských cez dých. Používa sa tam napríklad aj tantrický okruh, ktorý prepája lono a srdce a veľa, veľa rôznych technik. Každý ten seminár má vlastne určitú svoju náplň, kde potom tie techniky smerujú. A práve tá prvá, ktorá vlastne bude sa teraz ešte opakovať, je práve, že sa venuje srdcu, tému lásky, sebe, lásky, seba prijatia, techniky, ktoré
ktoré podporujú tiež aj vlastne to naše vyžarovanie, pracujú aj s témou prijatia a s témami krásy, ale celkovo vlastne s tou transformatívnou silou srdca, ktorá je veľmi silná, ktorá je veľmi dôležitá pre nás ženy, aby sme mali tú príťažlivosť. Tiež tam pracujeme aj s prsiami, pretože prsia sú, keď si zoberiete prsia sú, tu máme srdcovú čakru a prsia sú okolo tej srdcovej čakry. Keď si predstavíme, že tá srdcová čakra je ako taký lievik, a tie prsia v podstate sú okolo neho, čiže oni sa dotýkajú vlastne tej srdcovej čakry. Takisto naše ruky sú takým, nie to vidno na tomto, ale vlastne keď niekoho objímeme, tak ho zahrnieme do toho priestora toho našho srdca. A to je tiež vlastne veľmi, veľmi liečivé. Ale to som odbočila od témy, že zaoberáme sa tam práve aj tému našich prs, pretože častokrát ženy svoje prsia nepríjmajú, hodnotia ich, posudzujú ich a prsia sú našim obrovským darom. Tak ako vedia dávať výživu dieťatku, keď sa narodí, vlastne, že tá výživa ide z tých prs priamo tomu dieťatku v tom mlieku, tak takisto prsia sú spojené s tou esenciou srdca a dokážeme cez ne vyžarovať ako keby ten nektár lásky, ktorý nie je síce vo forme mlieku ako tomu dieťatku, ale vlastne z tých prs vyžaruje do toho priestoru. Preto aj častokrát muži veľmi reagujú na ženské prsia, sú nimi vyložene priťahovaní práve preto, že oni cítia, že tam je ten potenciál tej lásky, tej ženskej esencie. A častokrát ženy, ktoré nepríjmajú svoje prsia, tak sú trošku tak aj odpojené od tej ženskej esencie, lebo to je to prvé centrum, ktoré je aj veľmi dôležité, aby bolo otvorené, aby bolo príjmajúce, pretože až vtedy, keď je naše srdce otvorené a príjmajúce, dokážeme aj sexualitu zažívať na oveľa hlbšej úrovni, čo je potom už téma toho druhého nadväzujúceho seminára, kde sa venujeme témam ženského lona a celkovo témam sexuality a prepojenie toho, aby žena dokázala naozaj využiť ten úžasný potenciál a dar, ktorý je nám daný, že to naše ženské telo je doslova jednou veľkou erotogénnou zónou a preto dotyky a masáže dokážu krásne prebudzať tú našu ženskú energiu. Vlastne. Krásne. No ja môžem naozaj všetkým čovým svojim bytím a s každou svojou bunkou ten seminár odporúčiť, keď vlastne nahrám toto video potom aj na stránku, aj na YouTube kanál Duša ženy, tak tam aj uvediem obidva linky, pretože sa bude konať aj na Slovensku, aj v Čechách. Prečítam komentár dneska. Ahoj Mirka, Andrejka, pojem pekný nik, Linda, veru, pravda, dôležité je dávať lásku, to čo vysielame, to sa nám vracia. A Klaudy, teraz som prišla domov, začali ste žienky počas mojej cesty peši domov, to mi ale nebranilo počúvať vás a tým vás počúvalo aj okolie. A to by bola škoda, keby si nás nezapala. Super. Takže veľmi, veľmi vás pozývame a odporúčam toto stretnutie s Andrejkou. A zároveň prezradíme, alebo tak naťukneme, že tá naša spolupráca sa bude teraz už konečne, keď sa postupne môžeme aj už stretávať aspoň pomaličky, že to tak začína sa otvárať tie opatrenia. Tak verím tomu, že v druhej polovici júna Andrejku privítame u nás doma, konkrétne naozaj, že u nás doma fyzicky, kde budeme spolu tvoriť dve veci. Jedna bude nádherný webinár na tému Márie Magdalény, ale k tomu teraz zatiaľ ešte viac nepovieme, lebo to sa rodí každým dňom a každým našim rozhovorom. Ale zároveň teda práve pred týmto vysielaním sme si tak povedali a dohodli sa, že tu aj privítame nejaké žienky, kde Andrejka niektoré z tých techník prostor na nejakú tému, ktorá bude vtedy úplne aktuálna, a nám ukáže, predvedie a spolu vytvoríme nejaký taký ten krásny posvetný kruh, aby ste mali takú ochutnávku toto všetko, ale bude samozrejme na stránke, keď to bude už aktuálne, keď sa my dohodneme na termíne, ktorý bude obom vyhovovať. Takže ja veľmi pekne, Andrejka, ďakujem za to, že sme opäť mohli otvoriť a vniesť túto prenádhernú tam medzi žienky. Tie vtáčiky, tie tam nádherne celý čas štebúcu, ako keby to len krásne vtáče z tej Rianon. Ja som sa teraz úplne preniesla na to, keď my sme spolu chodili a teda ty si spolu organizovala tú školu kňažiek s Katinkou, bolo to úžasné. Úplne som tak sa tam vracala teraz do toho nášho kruhu. Takže ti ďakujem za to, že si priniesla tú nádhernú energiu tej vyživenej ženskosti posvetnej, tej bohyne opäť medzi nás. Čiže ešte raz opakujem, že linky na seminár bohyne, ktoré bude viesť a Andrejka budú v
Šimponinku, dole v komentári. A veľmi pekne ti ďakujem. A pokiaľ máš ešte niečo také, čo by si chcel tým žienkám pred tým uzavretím povedať, tak nech sa ti páči, dávam ti ten priestor pred tým, ako pôjdem sa už tam potom postarať. Jasné. Potom no, kde tam môžeš dať vlastne potom do toho linku aj môj e-mailovú adresu, aby keď to aj je. Niečo ja to teraz dávam, neviem, či to vidíš, vlastne v týchto titulkoch, tak som to aj tam dala, takže celý čas tam beží a e-mailová adresa aj tvoj Facebook, takže žienky to tam aj vidia a môžeme to dať do toho linku. Super. Dobre. Pretože vlastne, jak si spomenula tú školu s Katinkou, tak v septembri zrovna sa bude otvárať nový ročník, takže aj keby o to, že my mali záujem, my môžu kľudne napísať na ten e-mail a pošlem im všetky informácie k tomu, keďže zatiaľ to oficiálne nejde veľmi všetko zdieľať, tak môžem to aspoň na e-mail poslať, ale v pláne to je, pretože je to naozaj krásna cesta. Potom od roku 2022, od februára, budeme otvárať aj školu kňažiek živený. A, takže aj to je možnosť, kde pracovať vlastne s jednotlivými živlami, archetypmi, s kolom roka, ako s obradmi, oslavou sviatkov a naozaj žitia v súlade s tým, čo je v prírode, pretože tá je naozaj veľmi krásne vyživujúca. No a čo by som ženám poradila určite, aby v tomto období využili tie dary prírody, aby chodili veľa do prírody, aby sa liečili práve tou esenciou zeme, spojením so zemou, aby tancovali, pretože to je tiež pre nás ženy veľmi liečivé, aby keď budú cítiť nejaké emócie, pocity hnevy, aby ich poriadne vytriasli alebo vykričali, vydupali a aby naozaj sa venovali same sebe už len tým, že budú si vedome treba natierať krém alebo nejaký voňavý olej do tela, aby prirodzene tým dotykom prebudzali citlivosť svojho tela, pretože neexistujú ženy, ktoré by neboli citlivé, myslím aj čo sa týka tela, ale aj čo sa týka sexuality, že niektoré ženy tvrdia, že oni sú není citlivé, že nezažívajú vzrušenie, ale to je vlastne len tým, že to telo je neprebudené, že to telo je častokrát nejako zablokované alebo zatvorené a práve tými jemnými dotykmi, masážou, že si venujú same sebe alebo len si natierajú vedome krém a si hladkajú a mojkajú telo, alebo sa len objímu samu seba, a tak môžu naozaj veľmi veľa znovu otvoriť, aby tá energia prúdila, aby sa tá energia srdca znovu dostávala vlastne tak k sebe, ako aj k ostatným. No a keby ste chceli podporu a pomoc, tak budem veľmi rada, keď sa prihlásite na ten seminár, ktorý je naozaj nádherný, zážitkový. Vlastne všetko sú to techniky, ktoré zažijeme si na tele a odnesete si ich domov, aby ste ich mohli ďalej využívať, pretože práve tým využívaním opätovným tých techník, tak ich dostanete naozaj to hlboké liečenie, ktoré ponúkajú. Takže akokoľvek, budem veľmi rada, či už na nejakom ďalšom vysielaní s Mirkou, ktorú určite vymyslíme niečo nové. Určite aj tá téma Márie Magdalény, to je moja veľmi obľúbená téma, pretože esenciu Márie Magdalény milujem a je naozaj tou, ktorá je veľmi liečivá pre nás ženy a je veľmi dôležitou a stále viac a viac sa prebúdza v mnohých ženách vlastne tá esencia, ten lúč tej Márie Magdalény pôsobí pre nás. Mnohé ženy sa tejto téme začínajú venovať, ale aj je to doslova vo vzduchu, že je to veľmi dôležité tiež pre to liečenie toho posvetného ženstva, pre celkovo pozdvihnutie tej ženskej energie, ale celkovo je to veľmi dôležité aj pre energiu vzťahovú, pre liečenie tých mužsko-ženských vzťahov práve aj cez tú esenciu Márie Magdalény je tiež veľmi dôležité. Takže veľmi, veľmi teším na tú ďalšiu spoluprácu a hneď ako skončíme, tak tam šupnem tie linky žienky, aby ste si tam našli a medzi tým môžete úplne pokojne Andrejke písať aj na mail a ona vám pošle tie informácie alebo aj na Facebook máte to vlastne v tých titulkoch počas toho vysielania, čo tam beží. Takže ďakujem krásne. Tak a ďakujem tiež za možnosť zasa trošku ženám prehovoriť, za to krásne spojenie s tebou a som veľmi rada, že vytvoríme nejaké ďalšie krásne projekty, ktoré budeme môcť ženám odovzdať. Teším sa. Jedna z tých vecí, ktorá mi práve veľmi chýbala v tomto čase obdelenie, je aj to odovzdávanie druhým, lebo tak ako keď zdieľame lásku, alebo keď zdieľame veci a ja dokážem vždy zdieľať len to, čo silno so mnou rezonuje, čo mám zažité a čo cítim, že je
že je dobré a užitočné pre ženy, tak to cítim takú hroznú potrebu to všetko zdieľať a v tomto období to bolo naozaj náročné, keďže tie semináre nemohli byť, takže som teraz taká úplne plná, že chcem všetko odovzdať. Takže ak budete mať, budete mať chuť a čas, tak budem veľmi rada, keď sa pridáte. My sa na to veľmi tešíme. Ďakujeme, Andrejočka. Ahoj, ďakujem. Ahoj. Majte sa krásne.